Hlohovské mažoretky sa všetky neoddychovali ani počas letných dní a bojovali s tvrdou konkurenciou na medzinárodnej mažoretkovej scéne. Vďaka ním slovenská hymna znela aj v zahraničí a toto je ich bilancia. Počas tohto leta sme sa zúčastnili na dvoch medzinárodných šampionátoch. Prvým boli majstrovstvá Európy v Záhrebe v Chorvátsku a druhým boli majstrovstvá sveta v Prahe v Čechách. Z majstrovstiev Európy sme si priniesli krásny titul majstra Európy v kategórii veľká formácia Flag Junior, čiže sme obhajili titul z minulého roka. Potom naša solistka s Mejsom Aťka Mišaková získala titul vicemajster Európy. A naše seniorky s flagom vybojovali titul druhý vicemajster Európy. Veľmi nás prekvapili naše defilé v kategórii klasik, či juniorské alebo kadetkovské, ktoré získali krásne 4. a 5. miesto. A ohromným prekvapením boli naše malé kadetky s formáciou Maugli, ktoré skončili na prekrásnom 7. mieste zo 17. Takže to sme boli veľmi nadšení. No a čo sa týka majstrovstiev sveta, tak máme majsterku sveta v kategórii Solo Flag Senior, Peťku Leflerovú, vicemajsterku sveta v kategórii Solo Maze, Katku Vozárovú. Veľmi sa nám darilo i v kategóriách ďalších. Čo sa týka veľkej formácie Flag, tam sme získali 4. miesto a tiež aj 5. 6. miesta s mini formáciami, či seniorskými alebo juniorskými. Jeden za všetkých a všetci za jedného. Tak by mohlo znieť pravidlo pri prezentovaní veľkých formácií, kde musí vládnuť presnosť a harmónia. My sme veľmi spokojné a je teda hlavné splniť tie povinné prvky, ktoré tam máme dané. Tie sme splnili, všetko sa nám podarilo. Na majstrovstvách Európy to stačilo, boli sme ohodnotené veľmi vysoko, stali sme sa majstrami Európy, ale žiaľ na majstrovstvách sveta to moc nestačilo a teda odniesli sme si krásne 4. miesto. Sašetky na svetovom šampionáte zabodovali u poroty vystúpeniami v kategórii solo, ktoré si vyžadujú veľkú odvahu a sústredenosť. Tak je to neuveriteľný pocit, neopísateľný. Konkurencia bola veľmi vysoká. Ja som začínala solo s zavretými očami, zaviazanými, čiže ja som mala veľkú bonifikáciu, napríklad aj za to v oblasti techniky. A nečakala som to absolútne, bolo to veľké prekvapenie. Ja som sa stala druhou vicemajsterkou sveta a konkurencia bola veľmi kvalitná, boli to hlavne medzinárodné kluby. Ja som teda veľmi spokojná, pretože som takéto umiestnenie nečakala. Ja by som hlavne poďakovala mojim babám, pretože na toto solo ma vlastne vylosovali a toto solo mi spravila Peťa, takže hlavne vlastne Pete. Hlohovské mažoretky okrem športových trofejí získali i špeciálne ocenenie. Česká asociácia IFMS nám vlastne venovala také špeciálne ocenenie za zásluhy rozvíjania mažoretkového športu v kategórii Flag, nakoľko sme počas roka minulého chodili školiť do Čiech české mažoretky a snažili sme sa rozvíjať tento šport na takej vyššej úrovni. Mažoretky sa všetky koncom septembra tohto roka oslavia 10. výročie od založenia klubu a už im začína nová sezóna, kde budú prijímať i nové výzvy. I táto sezóna, vlastne 11., ktorá nás čaká, bude špeciálna. Ideme vstúpiť do novej asociácie MBTA, ktorá je veľmi náročná so svojimi kategóriami, ale je to pre nás ohromná výzva. Dievčatá už majú urobené certifikáty level 1, robili skúšky, veľmi poctivo zodpovedne sa pripravovali. Uvidíme, bude národný šampionát a potom vlastne v rámci toho kvalifikačné kolo priamo na majstrovstvá sveta, ktoré budú v Holandsku. Okrem toho, samozrejme, budeme súťažiť v našej domovskej asociácii AMAS a tam sa zúčastníme majstrovstiev Slovenska v mažoretkovom športe. Majstrovstva Európy budú tento rok v Slovinsku, v Maribore, no a majstrovstva sveta cez túto asociáciu budú v Kazachstane. Takže ak sa nám podarí nominovať aj s ďalšími vecami, tak veľmi radi sa zúčastníme. Zobrali sme si veľké ponaučenie, že teda aj keď sme spokojní s našim výkonom, teda musíme ešte viac makať a dávať do toho čo najviac. Do budúcej sezóny sa budem snažiť, aby sa dostala majsterkou sveta. Určite budem ďalej trénovať, pretože je dôležité aj obhájiť titul, samozrejme budúci rok, čo je ešte ťažšie ako ho dosiahnuť. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.